Pane Frýhaufe, jak moc jste rádi, že je dnešní utkání za vámi z mnoha aspektů? My jsme radši, kdyby ten stav ostal ještě 5 minut, ještě pár minut dlhšie a nedostali ten vyrovnávací gól. Tak to je to strašně těžké, lebo ty chlapci vydali za všetko a vieme, aké tie derby zápasy sú a je to aj, často sa ide aj cez hranu bolesti a dneska to malo všetko, dneska to malo nasadenie, súboje, samozrejme roztržky, to všetko k derby patrí a tí chlapci by si zaslúžili ešte minimálne ten extra bod navyše. K úspěchu bylo opravdu velmi blízko, minimálně první třetina, s tou jste museli být maximálně spokojeni. Ve třetí vám možná uškodili zbytečné emoce? Tak nemyslím si, tie emócie boli z obidvoch strán a samozrejme bola tam jedna zdvihnutá hokejka, štvorminútovka, proste to sa stane, ale my sme to ubranili parádne, ale jasné, boli sme tým pádom pod tlakom celú tú druhú tretinu, ustali sme to a o to viac nás mrzí, že sme ustali takéto momenty a nedotiahli tých pár minút do konca. Lukáš Pařík je nejlepším hráčem vašeho týmu v dnešním utkání zaslouženě. Je to už jasná jednička pro nadcházející zápasy? Viděli jste, jako chytal fantasticky s Krudom, je aktivní v té bráně, dodává sebevědomí chlapcům a momentálně samozřejmě je naše jednotka, ale máme troch brankárov a do playoff ještě pár zápasů ostává, ale musím ho pochválit, chytal výborně a dal nám šanci vyhrát. Co z toho utkání můžete čerpat do právě dalších zápasů? Tak určite si ukážeme naše dobré veci, našu aktivitu proti tak dobrému súperovi ešte v podstate vonku a toho sa musíme držať. My sme tým nepríjemný na forčeku, aktívny a možno odskočí o ten jeden gól navyše, aby sme sa možno trošku ukludnili, ale toto je naša hra, toto je naša aktívna hra a to, čo sa nám v tej druhej tretine trošičku nedarilo, tak to musíme nejakým spôsobom odbúrať, aby sme dokázali tých 60 minút držať to tempo, lebo my to dokážeme. Moc díky. Ďakujem pekne.